Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli, no a vítam vás pri dnešnom druhom videu z hry F1 2021. Dneska sú to trošku netradičné videá, a to z toho dôvodu, pretože presne na deň, presne mesiac po tom, čo vyšiel do hry update, ktorý pridal portugalské Portimao, tak dnes presne po mesiaci 13. októbra vyšla do hry vyšiel do hry nový update, ktorý zase pridal ďalší nový okruh, na ktorý som sa nesmierne tešil, no a tým je Imola. Okruh Imola, naozaj, keď už poviete názov Imola, tak hneď vám začína behať mráz po chrbte, hlavne po tom čiernom víkende v 94. Asi všetci vieme, čo sa tam všetko stalo počas toho víkendu, a to najčiernejšie prišlo počas práve nedeľných pretekov v zákrute Tamburello v 7. kole, a dodnes z toho idú zimomriavky neskutočné a človeku sa ani nechce veriť, že už to bude pomaly 30 rokov od tejto smutnej udalosti, ale toto musíme hodiť za hlavu a sústrediť sa na súčasnosť. Napriek tomu, že čo sa tam všetko v minulosti stalo, aké veľké havárie, veľké víťazstva, veľké emócie, najväčšia emócia určite je práve veľká cena San Marina v roku 2003, kedy ešte nedeľu ráno pred pretekmi zomrela matka alebo mama Michaela Schumachera, Elizabeth Schumacherová, pre ktorú dokonca jej syn Michael tie preteky dokázal nielen nastúpiť do toho monopostu napriek ťažkým akože bolestiam, že sa dozvedel o smrti svojej matky, ale v zápäti ešte tie preteky dokonca pre svoju mamu dokázal aj vyhrať. Tuším, hneď druhý za ním skončil jeho tímový kolega Rubens Barrichello, a ak sa nemýlim, tak tuším, buď jeho brat Ralf Schumacher, tuším, tiež skončil na pódiu v tých pretekoch, ale nie som si istý, ale mne sa vidí skôr, že asi David Coulthard na McLarene, ale viem, že tam boli tak tesne na seba namačkaní v tom cieli, že tuším, štyria boli pri sebe, tak už si nepamätám, že kto bol tretí, ale viem určite, že Michael Schumacher tie preteky pre svoju mamu dokázal v tom 2003 vyhrať. No a naposledy sa oficiálne jazdila ako veľká cena San Marina v roku 2006, no a kvôli covidu sme tak nečakane sa dočkali návratu tohto legendárneho okruhu Imola práve v minulom roku. Bohužiaľ aj tento rok, aj minulý rok bez fanúšikov, ale bola to poriadna podívaná, pretože obidve veľké ceny priniesli zaujímavé preteky, a som za to nesmierne rád, že tento legendárny okruh sa vrátil aspoň na týchto pár rokov do kalendára F1. Keby zotrval nejakú dobu ešte, tak by som sa za to nesmierne potešil, tak snáď ešte ho uvidíme aspoň aj budúci rok. Uvidíme, sám som zvedavý. No a dámy a páni, konečne máme šancu my hráči po dlhých rokoch, po neskutočne dlhých rokoch si tento okruh osahať aj v F1-kovej hre. No a od dnešného dňa už je tento okruh Imola oficiálne pridaný do hry. No a keď som prvýkrát pustil tú hru po tom patchi, tak bohužiaľ mi to rozhodilo všetky módy, úplne všetky módy mi to odinštalovalo a nainštalovalo mi to správne súbory hry. No a tým pádom ďalších 10 minút som stratil tým, že som tie súbory a tie módy musel do hry znova nahodiť, takže som musel vypnúť hru a po jednom som musel každý mód osobitne nahodiť do hry. A plus dokonca na to, že ešte ani nie 4 hodiny odtedy, čo vyšiel ten patch, tak už za necelé 4 hodiny dokonca ten autor tých módov, ktorý pridáva tie reálne sponzory a reálne reklamné banery na jednotlivé okruhy, tak už dokonca mal aj ten mód na Imolu, takže úplná paráda. Takže už uvidíte Imolu hneď tento prvý deň aj s tými reálnymi sponzormi okolo trate, takže máte sa na čo tešiť. No a čo nás čaká? Čaká nás časovka, a kde si takých dvoch, troch kolách ten okruh osaháme, aby sme videli, že ako sa ten okruh za tie roky zmenil, pretože naposledy v 2006, čo sa oficiálne jazdila veľká cena San Marina, ale my počítačoví a Xbox hráči sme bohužiaľ tú príležitosť nemali, pretože to bolo obdobie, kedy F1 malo pod palcom Sony a svoje ročníky F1 vydávalo len na PlayStation, a potom až od 2009 vydáva Codemasters F1 a už našťastie na všetky platformy. Ale jediný krát, čo sme mali možnosť od Codemasters si zajazdiť na San Marinskom
na sanmarínskej Imole bola práve veľká, bol ročník 2013, a to v špeciálnej historickej verzii F1 Classics, kde ste mali 4 legendárne okruhy staré, na ktorých sa už F1 v podstate nejazdí, a v zápätí, kde ste mali aj legendárne monoposty z 80. a 90. rokov. Takže je to už neuveriteľných 8 rokov, čo naposledy sme mali šancu jazdiť na Imole, ale ešte na tej starej verzii s tou poslednou šikanou. Ale tentokrát vôbec poprvýkrát budeme mať šancu si zajazdiť už na tej novej Imole bez tej poslednej šikany a s predĺženou cieľovou rovinkou, na ktorej som ešte osobne takisto nejazdil v žiadnom simulátore, takže som zvedavý, že ako to bude vyzerať. A už sa neviem dočkať, dámy a páni, tak dúfam, že ste pripravení. Ja takisto, no a asi bez zbytočných kecov sa na to môžeme rovno vrhnúť. Dúfam, že ste ready, poďme na to. Takže vstupujeme do časovky, no a konkrétne s monopostom F1 si vyskúšame, aké to bude si zajazdiť na okruhu Imole. No a ešte keď som mal tú hru správne stiahnutú s tými správnymi súbormi, tak mal som tam naozaj ten skin monopostu Red Bullu z tohto ročnej veľkej ceny Turecka. Ale keď už si dáte nejaký mod, tak vám to navráti ten originál skin Red Bullu, takže tým pádom, keďže ja používam tie mody a chcem ich používať až do konca obidvoch kariér, tak to znamená, že vy ten nový skin monopostu neuvidíte, pretože ten sa nedal prenastaviť. Takže vy by ste na všetkých veľkých cenách okolo celého sveta v celej hre videli len ten nový skin Red Bullu v tých akože japonských barbách, tých bielo-červených, takže bolo by to pekné, bolo by to niečo iné, ale bohužiaľ, keďže ja používam tie mody, tak vy uvidíte neustále len tento klasický modro-žlto-červený Red Bull a žiadny iný. Takže dámy a páni, už poďme na to, poďme si nejaký tým zvoliť, no a dokonca si môžeme zvoliť aj naše BMWčko, že by sme si ho otestovali tak dopredu, ale nejdeme podvádzať, dáme si nejaký reálny tým a potom za ten istý tým si potom dáme aj samotné preteky, 5-kolové, tak dáme si pochopiteľne, keďže je to San Marino, je oblasť Talianska, tak dáme si domáce Ferrari, takže poďme na to, takže dáme si Ferrari, v časovke si nemôžete voliť vášho jazdca, takže jazdite za samého seba. Dáme si suché počasie, no a hneď druhé v poradí, tu máme Imola. Sice je tam náčrt okruhu, tu je náčrt okruhu, počkaj, to je Holandsko? Jo, to je, aha, to som si teraz poprvýkrát všimol, takže zdá sa, že v časovke máte ako keby tej obrazovke, kde sú tie informácie o okruhu, náčrt okruhu Holandska, a potom tá minimapka v tom okienku je mapka Vietnamu. A takisto, aj keď si vyberáte pri tréningových pretekoch tento okruh, tak tam bola mapka Vietnamu, takže proste tie módy nevedia nejak nahradiť tie layouty tých okruhov, čo je škoda. Takže máme tu namiesto toho akože Vietnam, ale nebojte sa, pocestujeme naozaj do San Marina a bude to pomenované, okruh je pomenovaný Autodromo Internazionale Enzo Edino Ferrari, takže viac menej ako si ho ja pamätám, rovnaký názov ako si ho ja pamätám z 2002, takže to zostalo viac menej. A čo sa týka informácií o trati, keďže poprvýkrát si za nej ideme zajazdiť, tak poďme si to prečítať. Takže okruh má 19 zákrut, tuším v minulosti 21 aj s tou šikanou, ak sa nemýlim. Potom dĺžka okruhu 4 km 909 metrov, čo je niečo tesne na 3 míle v britskej cirkvi. Potom náročnosť okruhu stredne ťažký, okay. A traťový rekord minúta 15 sekúnd 484 tisícin, ktorý drží Lewis Hamilton z minulého roka. Takže tak. Takže dámy a páni, všetko je pripravené, dúfam, že ste aj vy pripravení, no a poďme na to, už sa neviem dočkať, no a konečne je to tu, konečne sme sa dočkali, legendárna Imola je späť a ja som za to nesmierne rád, za tento veľkolepý návrat, a po 8 rokoch si zajazdíte na Imole, to bude zase záhul. No a koľkože hráčov sa nebodaj už vyskúšal ten okruh, skoro 10 tisíc, ani nie za 4 hodiny, čo ti jebe. No a z mojich priateľov na Steam zatiaľ nikto, okej. Okay. No a
Čo sa týka nastavenia, no, tak teraz ťažko povedať, lebo ja si už sám nepamätám, aké nastavenie som použil od 2002, ale za tých 20 rokov sa tie monoposty dosť zmenili, takže úplne inak by sa ten monopost bude chovať. Takže fakt netuším teraz, čo mám zvoliť. Je to z časti kopcovitý okruh, je to z časti rýchlostný okruh, ale zase sú tam aj dosť také pekelné zákruty, sekcie, kde je potreba aj trošku prítlaku. Takže ja by som asi skúsil tú PreZ3 pre začiatok a mne sa vidí, že nastavenie alebo krídla na 5-5 asi na žiadnom okruhu nemám. Takže myslím si, že to by bolo taký ideál. 6-6 používam v Abu Dhabi a tu by som to skúsil zatiaľ tých 5-5 a uvidíme, že ako sa ten monopost bude chovať, pretože naozaj už som tu dlho nejazdil a na tejto novej verzii ešte vôbec nie, takže sám som zvedavý, že ako sa ten monopost bude chovať, tak uvidíme. Takže skúsme 5-5, je to také vyváženie si myslím aj tej rýchlosti, lebo trošku viacej tu bude podľa mňa potreba tej rýchlosti, lebo je tu trošku viacej tých roviniek, by som povedal. A síce je tu aj strašne veľa tých ostrých zákrut a tých nepredvídateľných sekcií, ale ako, no, skúsil by som to takto pre zatiaľ 5-5 a uvidíme. Takže 5-5 skúsme a uvidíme, že čo nám to prinesie. No a dámy a páni, je to tu? Je to tu, už nám nič nebráni v tom, aby sme mohli ísť na trať, ale ešte predtým ešte si nasadím svoje rukavičky a ide sa do akcie. Takže poďme na to. Dámy a páni, naše prvé metríky a kilometríky v navrátenej Imole, hernej F1 a vôbec poprvýkrát Imola na tomto engine Ego, takže, lebo ešte 2013 bola na starom engine F1, takže v podstate na tomto engine som túto hru ešte tento okruh ani nevidel, takže pre mňa ďalšia premiéra, tak poďme na to. A je to tu, dámy a páni, konečne sme sa dočkali. Návrat legendárnej Imoly do F1-kových hier. Bohužiaľ v minulom roku sme sa toho nedočkali, ale konečne v tomto roku je Imola späť po celej svojej paráde. No a ideme na to. No a tu už je vlastne nájazd na cieľovú rovinku a v zápäti aj DRS rovinka. To je vôbec poprvýkrát v histórii, čo používam DRS-ko na Imole. Ešte nikdy som DRS-ko nepoužíval na tomto okruhu, lebo samozrejme v 2002 ešte DRS-ko neexistovalo. No a tu sme v legendárnej sekcii Tamburelok, samozrejme z jednej zákruty z 94. Tuším od 96. sú to až, je to taká trojitá šikana takmer. Tu zákruta Villeneuve, blížime sa do veľkej vracačky kopcovitej Tossa, ktorá mi úplne nevyšla. No a tu prekliatá zákruta, kde proste traťové limity neodpúšťajú. No a legendárna sekcia Aqua Minerali, ktorú nesmierne milujem. No a blížime sa do veľmi úzkej a veľmi zakliatej šikany Rivaca. A bohužiaľ, času sa nedočkám, hneď na prvý pokus. No a posledné dve zákruty, ty vole, to až tak, tak ani ďalšie kolo mi nebude započítané za to, že som pred poslednej zákrute už vyšiel mimo tráte. Takže žiadny čas nemáme na tomto okruhu absolútne a ešte ani v tomto kole mať nebudeme. Takže toto kolo môžeme ísť podľa nášho tempa, ako chceme. Ako mi to totálne ušlo.
No, proste nevyspytateľná šikana. To vždycky tam ujde na ten vonkajšok. No a teraz už ideme na ostro, dámy a páni. Takže po dvoch neúspešných pokusoch ideme teraz na ostro, ale nezačíname úplne najlepšie, pretože práve som tam trošku nadišiel na ten prekliatý obrúvník a ten mi určite jednoznačne spomalí toto kolo neskutočným spôsobom. Tak tu mi to zase ušlo totálne. Ono sa to zdá, že to je jednoduchá sekcia, tá Aquaminerali, ale ono tam je taký dosť veľký zošup dole z kopca. A potom to s vami tak zahodí, že netrafíte tú poslednú zákrutu v tej sekcii. A blížime sa pomaličky do cieľa, pred nami posledná zákruta v podstate. Keď toto ako neberiem ako zatiaľ ako veľmi zákrutu, ale ako je to zákruta, ale taká slabšia zákruta. No a náš čas minúta 19, 629 tisícin. No, to nič moc, by povedal človek, lebo od rekordu Hamiltona 1.15 sme pekne ďaleko. No a tento okruh má len jednu jedinú DRS rovinku, podobne ako Japonsko alebo ako Monako, a to na cieľovej rovinke práve, takže moc ani šanci na predbehovanie tu veľmi není a obzvlášť týmito modernými monopostami je to ešte ťažšie. Ty vole! Úplne som zabudol na tú šikanu. No a ja si myslím, že pre túto časovku by sme to v úvodzovkách mohli zabaliť a ísť si konečne vyskúšať nejaké poriadne preteky s umelou inteligenciou, tak ešte si aspoň otestujeme nájazd do boxov, ako vyzerá, lebo ten samozrejme kvôli tomu, že bola zmenená tá cieľová rovinka, je úplne iný. Aj úplne iný naozaj je. Tak. To by sme mali a umiestňujeme sa a už sme prekročili hranicu 10 tisíc, takže paráda. Mne to nezarátalo. Mne to ani nezarátalo čas, boys. Možno kvôli tomu, že mi tam nezarátalo tie prvé dve kola, neviem. Lebo tretie kolo som už dal v podstate bez chyby, bez toho, že som vyšiel mimo trate, tak neviem, fakt. No ale to není podstatné, takže môžeme stadiaľto odísť. Ale XPčka nám pripíše za to, že som dokončil kola, takže fajn. Ale koľky sme celkovo, tak absolútne netuším. Lebo na niektorých okruhoch je to zabagovaná tá časovka tak, že vám neukazuje toho ducha z predchádzajúceho kola a potom neviete, že aký čas ste zajazdili. Takže tak. Ale pod minútu 20 si myslím, že je celkom slušné, takže ja som spokojný. No a uvidíme, čo nás čaká v pretekoch. Uvidíme, čo nás čaká v pretekoch. Aj tie screenshoty sú veľmi dobre vyzerajú, takže ako za mňa zatiaľ spokojnosť. Zatiaľ som spokojný s tým okruhom, ale čo ukáže reálna veľká cena a ešte aj s tým módom, tým ultra realistickým damage-om, tak to zistíme len práve teraz. Tak je to tu, dámy a páni, takže ako vidíte, aj na Portugalsku, aj na San Marino tu máme bohužiaľ toto. Náčrt Vietnamu, ale to kvôli tomu modu. Keď som pozeral ešte tú správnu verziu hry po prvom spustení, tak tam naozaj bolo napísané, že tam naozaj bol náčrt Imoli samotnej. Takže všetko je s kostolným poriadkom, len proste kvôli tomu modu to nevie hrať takto prispôsobiť.
No a dali tomu jednoduchý názov, žiadne San Marino, žiadny región Emilia Romagna, proste jednoducho auto dali Imola, takže úplne sa s tým nešpárali a názov okruhu dali ako v 2002 Autodromo Internazionale Enzo Edino Ferrari, takže brutálne dlhý názov. Tým pádom pod názvom Imola by to malo byť aj multiplayery tým pádom, takže snad to aj tak bude. No a my si dáme preteky samozrejme za domáce Ferrari a za Charlesa Leclerca, tak poďme na to. Čo sa týka nastavení, tak musím aj toto skontrolovať, že či by to nejak ten patch neprehodnotil tie nastavenia, ale zdá sa, že asi nie. Si dáme suché počasie samozrejme, dáme si len 5-kolové preteky tentokrát a simulačné nastavenia môžeme trošku zvýšiť, alebo aspoň na tú 50-ku. A to by malo byť snáď všetko, snáď som nič nezabudol. No a ideme na to, dámy a páni, ideme na to. Takže poďme to odštartovať. No a je to tu, dámy a páni. Je to tu. Konečne, oficiálne, poprvýkrát si ideme zajazdiť skutočné preteky na legendárnej Imole. Tak poďme si to spoločne čo najviac užiť za týchto 5 kôl. You join us in Imola as we prepare for what will undoubtedly be a magnificent day of racing. It's time, of course, for the Emilia-Romagna Grand Prix. miles of track here at Imola featuring 19 turns, 9 to the right and 10 to the left. Remember that Imola differs from most other Formula 1 circuits as it's driven anti-clockwise. Let's hope no one forgets that today. The exit from turn 18 will probably be the setup for many of today's overtakes, leading as it does into the longest straight of the circuit and its only DRS zone. Anthony Davidson will be sharing his insight alongside me once again today. And great to have you here. What should we be looking out for? Now, can I get your take on Max Verstappen? Well, it was a really impressive lap in qualifying to get pole position. But are they going to be able to hold on to the lead into the first corner with so many quick starters around them? And of course, it's looking very close here today. A lot's going to be riding on those first few corners. And then the question becomes who can manage their tyres so they're in a better position to push hard towards the end. With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Bottas, Sebastian Vettel, and Ricciardo, Leclerc, Gasly, Fernando Alonso, and Lando Norris, Ocon, Sainz, Yuki Tsunoda, and Stroll, Giovinazzi, Latifi, Nikita Mazepin, and Kimi Raikkonen, Russell, and Mick Schumacher. That's it then, it's time to go racing as we head to trackside for today's race. Zmestilo sa im to, dámy a páni, ten názov. Zmestilo sa im to. Lebo táto veľká cena San Marina v tomto roku mala najdlhší oficiálny názov v celej doterajšej histórii F1. Formula 1 Made in Italy del Emilia... počkaj, ako to bolo? Enzo Edino Ferrari del Emilia Romagna 2021. Ako... neskutočne dlhý názov, oficiálny názov veľkej ceny. Takže komentátori to budú nazývať ako veľká cena Emilia Romagna, takže fajn. A počas predstavovania toho okruhu, tak tam bude Imola Taliansko jednoducho, takže ani s týmto sa nepárali, že tam dali tú že tam nedali tú vlajku San Marina. Takže tak, ale z názov sa im zmestil, takže toho som sa trošku bál, že to bude asi problém sunúť ten názov, taký obrovský a ešte s veľkými tlačenými písmenami, ale podarilo sa. Takže môžu byť radi. No aj to tu, dámy a páni, je to tu. Čaká nás krst ohňom. A asi skúsme predsa len tých 5-5 dať na tie preteky a uvidíme. Snáď to pošlape dobre. Ako v podstate, ako ja by som mohol aj rýchlejší čas zajazdiť tej časovke, ale kvôli tým tračovým limitom som musel byť trošku obozretnejší. Ale teraz už si budem trošku viacej dovoliť. No a uvidíme, čo nás čaká a neminie. Dámy a páni, je to tu. Návrat na legendárnu Imolu.
plnú zimomliaviek a neskutočných spomienok a poďme si tu konečne po dlhých rokoch zazávodiť. Poďme na to. Je to tu, dámy a páni. Červené svetla sa po dlhých 15 rokoch na Imole rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena regiónu Emilia-Romagna 2021 je v plnom prúde. Gasly tu mal fantastický štart a tu nejaký McLaren sa cez mňa snaží dostať. Je to Norris. A blížme sa do prvej sekcie Tamburello a máme tu kolíziu niekoľkých jazdcov a dostávam sa, teraz neviem na ktorú pozíciu, na druhú. Lewis Hamilton končí, Mick Schumacher končí, Nikita Mazepin končí, George Russell končí, Daniel Ricciardo končí, Pierre Gasly končí, Antonio Giovinazzi končí, Carlos Sainz končí. Takže môj tímový kolega je mimo pretekov a ja ešte dostávam varovanie za kolíziu s Norrisom, s ktorým som sa ani nestretol ešte, takže fajn. Ďaká velice. No a samozrejme, aj keď máme hromadu odpadlíkov, tak samozrejme safety car nebude tentokrát, keďže máme len 5 kolové preteky a počas nich je safety car vypnutý. No ale už, ale využil to všetko. Všetko to využil Verstappen, ktorý už si hneď v prvom kole vybudoval už takmer 7 sekundový náskok, ktorý sa vyhol všetkým tým karambolom. No a pokračuje nám už len 11 pilotov, takže takmer polovica nám odpadla hneď v prvom kole. Poondiate obrúvníky. Tak, prvé kolo máme za sebou, za nami Esteban Ocon a potom obidve Aston Martin v 4. a 5. pozícii. Masaker. No, ale tie klobásy, tie žlté ako veľmi dobre realisticky spravili, pretože naozaj sa chovajú tak, ako by sa mali chovať a normálne vás vytlačia neskutočne strate. To je paráda. Tak čo, podarí sa nám dobehnúť toho Verstappena za necelé 4 kola? Uvidíme. Ja som tam tuším aj niekoho ťukol ešte v tej zákrute Tamburello a našťastie bez úhony, takže môžem pokračovať. Ježiš, ja furt zabudnem na túto pondiatú šikanu pre Boha. Musím si na to navyknúť znova. Je to fakt dlho, čo som tu jazdil naposledy a už poriadne si ten okruh ani nepamätám úplne na spameť, ale ako poznám ho, samozrejme patrí medzi moje veľmi obľúbené a milované. Som väčšinou mával 2002 samé zaujímavé preteky. No a sme v treťom kole, systém DRS už je aktivovaný. Trošku stiahujeme Verstappena. Sme ho dostali pod 6 sekúnd. Je v zákrute Villeneuve teraz. Poškodená podlaha. Klobásy sú nevyspytateľné. A tu budú asi robiť dosť veľký problém, by som povedal. I to totálne ustrelilo, aqua minerály. Aj tu mi to takmer ustrelilo v tejto šikane rivaca. Ale ja si myslím, že už asi to nedoženieme. Predposledné kolo totiž, takže myslím si, že asi Verstappen si ide po jednoznačné víťazstvo. Ten proste mal šťastie na tom štarte, tej úvodnej sekcii Tamburello. A vyhol sa všetkým karambolom proste. No ja si cez tú zákrutu Villeneuve neskutočne ničím podlahu. Ale našťastie mám 8 sekundový náskok, takže aj keby som mal ísť pomalšie, tak ešte si to viem udržať.
ale druhé miesto by bolo určite super a ešte k tomu oko na pódiu, takže to bolo prekvapujúce pódium u Imole. Zase táto šikana prekliatá. Strašne úzka na ten moderný monopost, ale že neskutočne. Jeden monopost je problém tam pretiahnuť, nie to dva vedľa seba. Pokúšať sa tam o nejaký manéver. Max Verstappen najrýchlejšie kolo. Minúta 19, aj niečo. Ale sme mu ho ukradli a dokonca sme sa dostali pod minútu 19, takže paráda. Tak aspoň, keď nie víťazstvo, tak aspoň bonusový bodík za najrýchlejšie kolo poteší. Tak, teraz ma tá klobása vytrestala neskutočne. Poslala ma do kačírku. Proste musím teraz počas prvých dní, čo ten okruh tu je, tak musím proste hľadať limity a zisťovať, čo si kde môžem dovoliť a kde musím byť naopak opatrený. No a my sme už v podstate v poslednom kole. No a Verstappen, pokiaľ ešte nebodaj sa niečo hrozné nestane, tak si ide po jednoznačné víťazstvo. A ja zase som neprešiel tú šikanu prekliatu. Verstappen už je na cieľovej rovinke. My na ňu budeme vchádzať až po týchto dvoch 90 stupňových hlavotočivých zákrutách a už na nej sme. Max Verstappen sa stáva víťazom veľkej ceny regiónu Emilia Romagna, no a my v tejto chvíli dochádzame na druhej pozícii za Charlesa Leclerca. Takže pódium pre domáce Ferrari, takže môžu byť určite tifosi spokojní, si myslím, aj keď náš kolega bohužiaľ preteky nedokončil, ale aspoň niečo, aspoň Leclerc zachránil 6 Ferrari. No a Kimi Raikkonen sa stáva jazdcom dňa. No a na pódium máme takisto Estebana Ocona z Alpinu, takže obrovská gratulácia. No a tu už víťazný Max Verstappen. No a keď som pozeral ešte, keď som mal stiahnuť tú správnu verziu hry, tak skin monopostu tam síce bol, ten z veľkej ceny Turecka, ale už jazdci nemali tie biele kombinézy a mali normálne originál kombinézy, ktoré aj mali do tej doby, takže bohužiaľ úplne realistické to zase nebude, že aj kombinézy budú mať také aj šiltovky, aj všeličo iné. Len čisto ten monopost bude mať ten skin a ako čisto tí jazdci budú originál vyzerať ako doteraz. Takže bohužiaľ, len čisto ten monopost. Podľa skinu z veľkej ceny Turecka tohto roka. No a tu pódiová ceremónia na najvyššom stupienku Max Verstappen. Druhý ja ako Charles Leclerc a tretí Esteban Ocon z Alpinu. Takže gratulácia tejto trojici, nejaké tie XP-čka menšie na naše konto, takže paráda. No a my sa poďme ešte pozrieť na celkové výsledky pretekov, ktoré tu máme. Víťaz Max Verstappen, druhý Charles Leclerc a dokonca sme aj najrýchlejšie kolo zajazdili, takže paráda. A to jediný sme dali čas pod minútu 19. Tretí Ocon, štvrtý Bottas, piatý Vettel, šiestý Stroll, siedmý Norris, ôsmy Raikkonen, deviatý Alonso, desiatý Tsunoda a tesne mimo vodíkov posledný 11. Latifi. No a preteky nám nedokončili Perez, Hamilton, Ricciardo, Gasly, Giovinazzi, náš tímový kolega Sainz, Mazepin, Schumacher a Russell. A všetci odstúpili hneď v prvom kole po ďalšom úvodnom karambole. Takže tak. No a čo sa týka šampionátu, len tak schválne akože. Max Verstappen majster sveta, my vicemajstri sveta. No a naše Ferrari vicemajstrovským tímom a Red Bull získava pohára konštruktérov. No a, keďže je to poprvýkrát, čo sme tu na Imole, tak si poďme výnimočne aj pri týchto krátkych pretekoch pozrieť highlighty z veľkej ceny. Červené svetla sa rozsvecujú, v tejto chvíli zhasli a veľká cena regiónu Emilia Romagna je v plnom prúde. Štart som aj celkom dobrý, aj keď tu už potom sa tam tlačil jeden McLaren cez nás, ale tu príde ten úvodný karambol v prvej zákrute.
Našťastie to nemôžete zvaliť na mňa tentokrát, lebo začal niekto tam vpredu určite. No a tu sme hneď aj na cieľovej rovinke a sme v cieli pretekol, takže veľce rýchle highlighty musím povedať. Takže veľa sme si toho neužili, ale aspoň niečo. Tak toto si samozrejme uložím, tento replay, pretože je to prvá jazda tu na okruhu Imole a ešte aj tu vo výsledkovej listine to nazývajú Emilia Romagna Grand Prix, takže bude to veľká cena Emilia Romagna, OK. Tak čo na to poviete, dámy a páni, čo na to poviete? Ja si myslím, že paráda, naozaj paráda a som nesmierne šťastný, že tento okruh, keď už nie minulý rok, tak aspoň tento rok sa nám vrátil do kalendára v hernej F1-tke a som za to nesmierne šťastný. Som za to nesmierne šťastný a verím, že aj vy spoločne so mnou. Takže dámy a páni, toľko to pre dnešný veľmi špeciálny diel, ktorom sme si ukázali naše prvé metríky a kilometríky na okruhu Imola. Naozaj tohto okruhu som sa nevedel dočkať, jeden z mojich najobľúbenejších ešte z tej histórie a som nesmierne rád, že ho máme späť kalendári, aspoň takto virtuálne aj. A ešte takto o mesiac zhruba sa dočkáme ešte jedného okruhu v re, a to veľkej ceny Saudskej Arábie v Jeddahu. A to bude ešte väčšia brutalita než toto, pretože Saudská Arábia sa má stať novým, najrýchlejším mestským okruhom v histórii a na svete. Tak uvidíme, či sa tak stane. Zatiaľ tomu všetko nasvedčuje, ale my, hráči, si o tom budeme môcť vytvoriť názor. Sice až o mesiac, ale zase o 3 týždne skôr, než reálna F1, pretože reálna F1 tam bude jazdiť až 1. decembrový víkend a my už zhruba v polke novembra. Takže my už o také 3 týždne skôr si budeme môcť vytvoriť vlastný názor na veľkú cenu Saudskej Arábie. Tak, som zvedavý. No a asi sa pýtate, že či dneska bude vôbec kariéra, keďže tu máme takúto trošku dôležitejšiu tému, ktorou bola práve veľká cena Emilia Romagna. Tak asi jedno video dáme, možno stihnem z My Team kariéry, možno aj z jazdeckej, ale tam už si nie som istý, ale minimálne jedno video by som mohol stihnúť. A to z My Team kariéry, kde nás bude čakať veľká cena Singapuru a ináč už boli pridané aj módy na reálne reklamné banery aj pre Japonsko, takže naša séria v úvodzovkách pokračuje, čo sa týka reálnych módov. Takže paráda a tým pádom ešte už v prvej sezóne uvidíte aj módy pre Japonsko a už potom na veľkú cenu USA si budeme musieť počkať až do druhej sezóny a vlastne aj na tie zvyšné okruhy si budeme musieť počkať až na tú druhú sezónu na tie reálne módy, takže tam ešte to trošku potrvá, kým sa ku ním dostaneme. Dámy a páni, to už je naozaj všetko. Ja pevne verím, že sa vám toto trošku netradičné video z F1 2021 páčilo. Pokiaľ áno, nezabudnite pod video hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite zaujmite pod hociakým videom kliknúť na to veľmi zácne tlačítko odoberať a vedľa neho aj zaujmite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové video na kanáli. Plus nezaujmite skočiť na môj Facebook, kde nájdete Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak to už je pre zatiaľ všetko. Ešte asi jedno video dneska bude, ale keď tak asi naozaj len jedno a to z My Team kariéry, kde nás bude čakať veľká cena Singapuru, takže nočné preteky po druhýkrát v sezóne, tak uvidíme ako to tam dopadne, takže máme sa na čo tešiť. To je ale prezatiaľ všetko, prezatiaľ sa s vami lúčim, užívajte si dnešný deň, no a do ďalších videí z F1 2021 zatiaľ, do skorého videnia priatelia, zatiaľ sa majte.